Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Zoroslav Kolár zverejnil video, v ktorom sa venuje predsedovi KDH Milanovi Majerskému. Zameral sa na vyhodnotenie jeho života, osobného aj pracovného z pohľadu dodržiavania Božích prikázaní. Zverejnil aj komunikáciu predsedu KDH Majerského s neznámou ženou. Viac vo videu, link na video mete v popise videa.